Čo ak časť vašej mysle v skutočnosti vôbec nie je vo vašom mozgu? Väčšina ľudí predpokladá, že myslenie prebieha výlučne v našej hlave. Filozofi Andy Clark a David Chalmers však tento predpoklad spochybnili. Predstavte si dvoch ľudí, ktorí sa snažia spomenúť si na adresu. Jeden si ju vybaví zo svojej biologickej pamäti a ten druhý má Alzheimerovú chorobu a všetky dôležité informácie si zapisuje do zápisníka. Vždy, keď potrebuje nejakú adresu, okamžite sa doň pozrie. A teraz otázka. Ak zápisník neustále plní rovnakú funkciu ako pamäť, prečo by sme ho nemohli považovať za súčasť mysle daného človeka? Podľa tézy rozšírenej mysle sa nástroje, na ktoré sa neustále spoliehame, môžu stať skutočnou súčasťou nášho kognitívneho systému. Dnes je táto otázka ešte zaujímavejšia, pretože vezmite si, ak si váš telefón pamätá každý dátum narodenia, každé telefónne číslo, každú trasu a každú schôdzku, kde sa vlastne končí vaša myseľ?